sa, to je toto, všetko je za nás. Ďalší. Muž poslúchal. Poslúcham, áno. Čo si to povedal? Čo si to povedal? Pravdu. My sme takto, možno chcete odborné námy. Ja hovorím, že my sme si už Jaká je ruka, povie, aký účet. Ja som ti volala, ale ja som nesmúžala. Oni ráno 8. Mám voľnú, musím drogy si tam a potom on ani doma, to stredujú na YouTube. Ešte to vylejem. Pezdiak s kevenkami. Je vyvalený z toho všetkého. Bola kola... Musí byť obranej. Kedy teraz už skončil? Majú tu do nich ešte raz starky. Potom pôjde, toto skončil Robovi v útrobu. Domíham. Ťoťo, zasmej. Grimasu. Daj grimasu. A má plné ústa. Teraz mu hovor. Keď bude mať bakli si nosy.
A kde máš do nosu? Kde máš nožce? Kde máš nožtek? No teraz z neho nič nedostaneš asi. Odkloníte na tanier? Mančety. To je veľký nôž. Tanier. No, a budete krásne. Chodí, Ale školské, ono má určite iný rešpekt, pretože u nás sú cudzie ženy, to je... Pozor na prst. Ten by nám nechutil. Toto? Že keď je to také pekné jubileum, tak vás pozdravím jednou peknou básničkou, môžem? Jasné. Tak, teraz viac ako inokedy k životu sa uprínaš a z príležitosti tých krásnych narodenín na všeličo spomínaš. Svoje žiale kedysi ukrývala z kosodrevy na holi, ale múdro si predpovedala to, čo bolí, že raz aj prebolí. A že naozaj prebolelo, to ti je teraz len ku chvále. Vyškrtni si zo spomienok všetky tie chvíle bolavé, ale považuj sa so životom. Roky sú iluzórne a v pamäti sa črtajú ako také body oporné. Možno niekto tu povie, že talapatky, že jubilejné uznanie. Ja však teraz hľadám to najkrajšie vyznanie. Zdravie, šťastie, spokojnosť, lásku. Áno, sú to iba... Ale to nebude. Nie, len takto, aby nás odsunul. Pijeme, hľada, pijeme riadne. Doda, chceš? Akože hneď taký tú sávkou môžem. Jediný konečný dosah, keď je... Nie chce. Starka to je najlepšie, že? Nehaj do inej. Aha, tu máš ešte listoček. Ale aj Vicky chce, mami. Také druhého, lebo mala som ísť stredný, ale ešte som bola taký kulivovať a potom hovorí, a viete čo, že nedáme to teda o toho 2. novembra, čo to dvanie, alebo ako až je zvanie je. Dobčo. Čo tam kradneš? Ukáž. Ukáž, čo tam máš. Ukáž. No, čo ukáž?